Rád by som vás privítal na dnešnom webinári, ktorý sa volá 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Robíme ho pravidelne. Tí, ktorí sa zúčastňujete nie prvýkrát, tak viete, že asi raz za dva mesiace. A webinár nahrávame, čiže keby vás niečo zaujalo, tak si to môžete potom pustiť ešte raz, prípadne tí, ktorí sa síce prihlasili, ale nestihli, nemohli z rôznych dôvodov sa zúčastniť, tak je možné si to potom pozrieť do záznamu, takisto vám poskytneme prezentáciu a keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak najjednoduchšie to je cez slajdo slido.com a kód udalosti je 30 min. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant Basta Digital, okrem toho som aj Google Certified Trainer. Keby ste sa chceli so mnou prepojiť, tak neváhajte tak urobiť na LinkedIn alebo na Twitteri Dnes nás čaká najprv časť, kde si preberieme kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie, zhruba za dva mesiace, čo som si nazhrňal. A okrem toho sa trošku viac ponoríme do témy umelej inteligencie, ktorá posledné týždne rezonuje nielen vo svete marketingu. Takže pozrieme sa na to a zamyslíme sa nad tým, či budeme pri práci v marketingu používať v roku 2023 denne, alebo to je len jeden z ďalších hypov, ktoré nás stretli nás ľudí, ktorí pracujú v marketingu a potom odzneli. A okrem toho, keď budú nejaké otázky, tak samozrejme na ne odpoviem. Plus, tí, čo sa zúčastňujete pravidelne viete, že vždy na konci máme aj kvíz pre tých, ktorí najviac dávali pozor, tak je, môžu vlastne vyhrať lákavú cenu zľiavový kupón na nákup v Martinuse. Poďme sa pozrieť na novinky. Uh, ako už tradične najprv sa pýtam ja vás čo sú podľa vás kľúčové novinky z online marketingu za posledné mesiace a odpovedať môžete tak, že idete na slido.com, napíšete tam 30 min alebo si naskenujete tento QR kód ktorý vidíte vľavo hore na obrazovke a už vidím, že niektorí píšu takže som zvedavý, že čo vy považujete za dôležitú novinku a uvidíme, či som sa v niečom z toho, čo tu budem uvádzať, trafil alebo vôbec. Zatiaľ tam sú nejaké anglické názvy nejakého nástroja, chat GPT, tak uvidíme. OK, čiže zatiaľ vyhráva umelá inteligencia. Či už je to, či už je to konverzačný chat, chat GPT od organizácie Open AI alebo tam niekto uviedol aj ďalšiu umelú inteligenciu Midjourney, ktorá zase tvorí obrázky alebo umelú inteligenciu všeobecne uh, niekto s otáznikom uviedol koniec TikToku v USA, tak to je naozaj naozaj čerstvá novinka, aspoň teda ja som to zachytil až v posledných dňoch a ešte to asi nie je úplne tak, že by to bol jasný koniec tejto sociálnej siete v USA a tak zatiaľ zdá sa, že umelá inteligencia vyhráva pri 8 odpovediach. Ďakujem veľmi pekne. Uh, dosť veľká časť z vás sa zapojila. Je nás na, na tomto webinári aktuálne niečo menej ako 40. Takže 8 odpovedí je viac, ako som čakal. No a poďme sa pozrieť na tie novinky, ktoré som povyberal ja. Plus bude tá slubovaná téma. Prvou novinkou je, že audio reklama na YouTube uh, už je k dispozícii pre všetkých inzerentov, doteraz YouTube Audio Ads boli, neboli k dispozícii pre všetkých, respektíve pre všetky možné uh, typy reklamných účtov a to sa teraz zmenilo, YouTube respektíve Google sprístupnil Audio Ads pre všetkých a zároveň uh, okrem toho, že teraz sprístupnil tieto zvukové reklamy pre všetkých, tak umožnil špeciálne cieliť na počúvateľov podcastov, samozrejme, že sa dá cieliť audio ads aj na ľudí, ktorí po počúvajú hudbu na YouTube Music, uh, plus tam uh, sú ďalšie novinky súvisiace z s YouTube reklamou, kde umožnil, uh, spustil teda nový formát, ak to tak môžem nazvať, ktorý sa volá Moment Blast, kde vlastne, um, ktorý je navrhnutý špeciálne pre uh, to, aby sme mohli zasiahnuť ľudí, keď sledujú rôzne eventy, ako napríklad športové eventy, alebo keď sa premieruje nejaký film a tak ďalej a tak ďalej. Uh, okrem toho na YouTube teraz je možné aj spúšťať Discovery Ads uh, s produktami, čiže rovno tam môžu byť produkty z e-shopu, čiže veľa týchto noviniek súvisiacich z YouTube Audio Ads sa dá dočítať na webe Search Engine Journal, ktorý je vlastne nalinkovaný potom na tomto slajde. A mňa prekvapilo v tom článku, teda nie je toto percento, toto percento ma prekvapilo, že 60% respondentov prieskumu, ktorý realizoval Google, tak označili reklamy na YouTube ako relevantnejšie, ako tie, ktoré vidia v bežnej telke alebo v streamingových aplikáciách. A skôr ma prekvapilo toto, čo teraz vidíte na obrazovke, a to je to, že YouTube je druhý najpopulárnejší um, alebo druhé najpopulárnejšie miesto na počúvanie podcastov. To ma prekvapilo z tých štatistík, ktoré som videl ja pri našom podcaste Marketing k obedu, tak tam, teda tam logicky akože pri podcastových štatistikách nefiguroval. Tam figuroval Spotify a Apple Podcast. Už si presne v akom pomere, ale Spotify kráľoval. No a um, tú reláciu publikujeme aj na YouTube a tam sme dosahovali zhruba tretinu toho, čo dosiahneme vo všetkých možných uh, iných aplikáciách, kde sú čisto podcasty. Takže to ma prekvapilo, ale dá, dá sa cieliť reklama špeciálne uh, na nich. Tu je len ukážka, ako taký uh, audiospot vyzerá. Dá sa pre tých, ktorí majú akékoľvek videoreklamy, tak sa dá YouTube audiospod relatívne ľahko vytvoriť, že použiť iba zvukovú stopu, tak ako sme to urobili my pri tomto spote pre OMV pre v kampani, B2B kampani na palivové karty. Všetky už tie zatankovanie vybavím jednoducho faktúrou a ešte dostaneme aj zľavu. Takže jednoducho ide tam zvuková stopa a obrazok je statický. Dá sa ten audio relatívne jednoducho vytvoriť. Pardon, a ideme ďalej. Takže to sú YouTube Audio ktoré sú teraz dostupnejšie pre všetkých, bez obmedzení. A odporúčam vyskúšať pri najbližšej príležitosti. Ďalšou novinkou je, že na Facebooku je možné osloviť špeciálne Instagramových fanúšikov. Čo doteraz nešlo, dalo sa cieliť reklama na Facebooku alebo v tomto meta-ekosystéme, ako je Facebook a Instagram, len na ľudí, ktorí interagovali, čiže buď si pozreli Instagram profil alebo niečo tam lajkli, ale teraz sa dá cieliť na ľudí, ktorí sú fanúšikovia Instagramu tu, čo by samo o sebe mohlo znieť akože nepodstatná novinka skôr inšpiratívne pre mňa bolo nepodstatná novinka kvôli tomu že to na Facebooku išlo robiť to isté s Facebook fanúšikmi ale nešlo to robiť s Instagram fanúšikmi ale oveľa prínosnejšie z tejto novinky mi prišlo vlastne to ako ten človek ktorý to od ktorého som túto informáciu čerpal čo je Bram van der Halen spísal vlastne možné use casey tohto, tohto cieľenia. Čiže môžeme cieľať reklamu špeciálne na followerov a snažiť sa spraviť z nich lídy alebo zákazníkov, prípadne vytvárať lookalike publika s followerov, aby sme si rozšírili našu komunitu alebo v, v tom negatívnom prípade ich vylúčiť z cieľenia, ak máme kampanie, ktoré slúžia na to, aby sme našli nových nejaké prospekty potenciálnych zákazníkov a tak ďalej. Čiže veľmi zaujímavé use cases podľa mňa a takisto ich môžete pretranslovať na to, že môžete to isté urobiť s Facebook fanúšikmi, čiže veľmi uh, užitočné podľa mňa pre tých, pre tých inzerentov, pre ktorých sociálne siete sú dobré Uh, miesto na inzerciu a ktorých využívate. Ďalšia novinka, ktorú som nazval pod titulom scroll, Scrolluj, scrolluj. Um, a je to novinka, že Google vlastne spúšťa v USA, a myslím si, že aj v USA, aj v Kanade. Nie som si úplne istý, ale určite minimálne v USA. Bude sa to týkať samozrejme celého sveta. Takýto nekonečný scroll, čo sme doteraz mohli vidieť na mobile a teraz vlastne bude to aj na desktope, čiže na bežnom počítači alebo notebooku. Keď budeme niečo vyhľadávať, tak budeme scrollovať a neskončíme pri desiatom výsledku, ako to bolo teraz, ale budeme scrollovať ďalej, ďalej, ďalej. Mohlo by sa stať, že do nekonečná, ale samotný Google to nenazýva infinite scroll, ale ten scroll sa zastaví, m, ak sa nemýlim, na šiestej strane, a potom budete musieť aj tak kliknúť zase na ďalšie výsledky. Pre mňa je zaujímavé pri tomto úvodzovkách v nekonečnom scrolli, ktorý v skutočnosti nie je nekonečný, že tie výsledky aj na tých ďalších stranách opäť znova ob obsahujú aj obrázkové výsledky, a people may ask a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže nie je to také, že ako vidíme, že zase načali obrázky, že nie je to také, že by tie ďalšie strany boli už nejaké nudné. Pre tých ľudí, ktorí riešia seriózne organické vyhľadávanie, čiže sa snažia dostať na dobré pozície, to znamená to, že už teraz asi druhá strana Google nebude vhodné miesto na skrytie mŕtvoli, lebo sa tam proste, či už omylom, alebo tým, že sa nám to tam dotiahne, dostaneme, čiže zrazu sa tá druhá strana Google stane trochu zaujímavejšia, ako to bol doteraz. A na webe, ktorého som túto novinku čerpal, Search Engine Land, je aj zamyslenie, čo to znamená vlastne pre reklamy v platenom vyhľadávaní, čiže boli sme zvyknutí, že sa zobrazujú iba hore a, a, a dole a teraz keď je ten nekonečný scroll, tak zamýšľajte, že kde sa budú zobrazovať tie spodné, čo to znamená pre štatistiky a tak ďalej. Odporúčam si to pozrieť. Celkom zaujímavá novinka z oblasti vyhľadávania. V tom vyhľadávaní ešte ostaneme a pri ďalšej novinke, ktorú Google priniesol pre, postupne pre všetky web stránky. E, doteraz sme to videli skôr na mobile a to vidíme tu na tomto skrine. E, na tomto skrine to vidíme tu napravo, že na mobile už Google nejakú dobu ukazoval aj logo pri weboch a teraz sa to bude rolovať aj na desktop a Google tam argumentuje tým, že chce, aby tie weby boli, vyzerali dôveryhodnejšie. Určite tu bude mať vplyv na mieru prekliku z výsledkov vyhľadávania. Dobrá správa je, že vieme ovplyvniť, čo sa tam zobrazí ako to logo. A okrem loga sa tam zobrazí aj názov webu, ktorý sa Google bude snažiť si v úvodzovkách dotiahnuť sám. Čo môže sa zdať, že tým pádom nemusíme nič robiť, opak je pravdou, je dobré si nastaviť na webe tzv. štruktúrované dáta, aby si ten názov webu Google dotiahol taký, ako chcete, a nie taký, ako určitý proste nejaký robot, takže tak ako vidíme, že tu niektoré weby ten, to logo a ten názov majú, tak tu zase niektoré aj veľké weby, ako 4SK alebo MOLSK napríklad nemajú logo, lebo nemajú to správne nastavené, čiže to je niečo, čo keď si kliknete na tento link Google Search Central, alebo link na web našej spriateľnej agentúry Boosters, tak uvidíte tam podrobný návod, nie je to nič komplikované, je dobre si to nastaviť. Ďalšia novinka týkajúca sa Google a Českej republiky, kde nazval som to tak, že Google v Česku ťaha za kratší koniec, nová legislatíva, ktorá tam nadobula, nadobudla platnosť. Znamená to, že Google nemôže zobrazovať z webov médií obsah článkov, čiže tak, ako sme boli zvyknutí, že keď vidíme v Google výsledok tak, Podobný ako teraz je na slajde, kde je url nadpis, čas, kedy bol ten článok zaindexovaný, alebo kúsok toho textu aj s vy, vyznačením tučným písmom, keď tam boli nejaké relevantné veci k tomu, čo hľadáme, tak tak toto bude vyzerať po novom, čiže Google bude môcť ukazovať iba veľmi maličký kúsok výsledku vyhľadávania z toho webu. A nazval som to ťah za kratší konec, keďže vieme, že Google bol v tomto dosť nenásilný a zvykol ťahať dosť veľa informácií z web stránok. Uvidíme, aký to má vplyv na legislatívu v okolitých krajinách, alebo teda všeobecne, a že či tie výsledky Google nepôjdu zase smerom naspäť, že budú stručnejšie a menej atraktívne. Čiže vidíme, že ani obrázok, ani text tu nie je. Potom ešte také dve novinky pre vás, ktoré ani nie sú novinky, ale dejú sa každoročne a dávam do pozornosti, aby možno vás pobavia. Teda, pardon, to sme ešte nie, to sme ešte pri, pri tom, že si viete pozrieť vlastne, koľko, aké reklamy spúšťa vaša konkurencia v Google. Doteraz to bolo možné bez veľkých problémov si pozrieť na Facebooku a teraz si môžete pozrieť aj to, koľko ľudí si vašu značku vyhľadáva v Google potom. A teraz som sa úplne zamotal. Tí, ktorí sa tešia na quiz, tak budú teraz zmetení, že som tu povedal tri rôzne názvy. Ani raz som si to neprečítal, už presne viem, o čom je táto novinka. A na webe Brown Social a tohoto človeka som tu už dneska raz citoval, bol publikovaný veľmi zaujímavý návod, ktorým dokážete odhaliť, koľko ľudí videlo vašu Facebook reklamu, nekliklo na ňu, ale potom vašu značku hľadali v Google. E, ten návod nie je vôbec komplikované nastaviť, e, je to tam popísané detálne na linku, ktorý je na slede a výsledok potom vyzerá nejak takto. Čiže máme tu nejaké konkrétne reklamné skupiny, e, štatistiky, ktoré keď ste niekedy videli Facebook kampane, tak poznáte ako impresie, bla bla, kliknutia, neviem čo. A k tomu máte dva segmenty, kde vidíme počty ľudí, ktorí z týchto impresií išli na, va, na váš web, videli Facebook reklamu, a, ale na ňu neklikli. To znamená, že vidíme, že tie počty ľudí, ktorí takto sa zachovali, sa tu líši podľa toho, ktorý atribučný model použijeme, či, nás, či chceme vidieť iba ľudí, ktorí sa dostali na váš web po zhliadnutí vašej Facebook reklamy krátko, čiže jeden deň, alebo, alebo dlhšie ako 7 dní, 28 dní. Čiže je to nový uhol pohľadu a možno, že ďalšie uh, takto viete vlastne zistiť ďalšie uh, pozitívne efekty Facebook kampane. No a na webe, ako som rával, je tam podrobný návod. Odporúčam pre tých, ktorí Facebook reklamu robia seriózne, určite stojí sa vyskúšanie No, teraz sa dostaneme k tomu, čo som sa predtým zamotal. Uh, doteraz sme vedeli ľahko pozrieť, akú reklamu spúšťa akákoľvek Facebook stránka na Facebooku a Instagrame. Uh, to je, a ja. myslím si, že väčšine z nás dobre známa vec, ak by ste to niekto nepoznali, tak dajte do Google Facebook Ad Library. Teraz to isté sa dá robiť aj v Google, čo trochu vystrašilo niektorých inzerentov, No a dostanete sa k tomu jednoducho. Keď vidíte nejakú reklamu, ako napríklad túto 365 banku, tu je taká šipočka, na ktorú keď kliknete, tak sa vám tam zobrazí nejaké menu a potom, keď si zobrazíte nejaké ďalšie informácie, tak je možné si pozrieť všetky reklamy, ktoré spúšťa tento inzerent, konkrétne 365 banka. Ak sa nemýlim, čo sa môže miliť, ale myslím si, že sa nemýlim, tak toto sa dá zobraziť len pre tzv. verifikovaných inzerentov a nie všetci inzerenti sú aktuálne verifikovaní. No a to je ten kameň úrazu, čo sa stal niektorým agentúram, že verifikovali reklamné účty svojich klientov na seba a tým pádom, keď si pozriete nejakého nejak inzeráty niektoré z agentúr, ich reklamy, tak zrazu vidíte aj ich klientov v tom istom zobrazení. Čiže to je trošku taký pruser, ale nevadí, určite to dajú všetci do poriadku a nastavia to tak, ako majú. A tie reklamy potom vyzerajú takto. Čiže 365 banka, vidíme, že to je nejakých 42 reklam a ukazuje tam reklamy rôzneho charakteru. Dá sa zobraziť špeciálne len textové, respektíve len bannery a dá sa vlastne medzi nimi takto sa inšpirovať, pozrieť sa, čo vlastne nejaký konkurent v reklamách komunikuje, čiže je dosť užitočný nástroj, keď chcete analyzovať, ako konkurencia používa reklamný systém Google Ads. Doteraz to možné nebolo, teraz to možné je. Videl som nedávno niečo také aj pre LinkedIn, ale nepodarilo sa mi um, nepodarilo sa mi zistiť, či to naozaj tak funguje. Videl som, že niekto sa tváril, že áno, ale nepodaril som mi to zistiť úplne. Takže predpokladám, že to postupom času bude možné v každom reklamnom systéme. No a teraz je to, čo som už dávno avizoval a som sa pri tom zamotal, lebo som tam len zbadal Google a som si myslel, že to je táto novinka. A to sú tie, z môjho pohľadu, nedôležité novinky, ale možno, že inšpiratívne, alebo možno, že vás na chvíľku zabavia. Google zverejnil 100 najhľadanejších produktov, ktoré môžu slúžiť ako inšpirácia pre darčeky. Viete si tie produkty tam podľa rôznych kategórií filtrovať, čiže na linku, ktorý je na tomto slajde, nájdete Holiday 100 zoznam, čiže najhľadanejšie produkty a možno, že na najbližšie Vianoce sa inšpirujete a pozriete sa, že ste ani netušili, že túto záťažovú deku hľada toľko veľa ľudí. takže to je prvý. A druhá zaujímavá vec, čo Google zverejňuje vždycky koncom roka, sú najhľadanejšie slova a témy v Google. Toto je zoznam globálnych najhľadanejších slov, čiže na celom svete. Ten je zväčšia podrobnejší ako potom tie lokálne, ktoré Google zverejňuje pre jednotlivé krajiny. Vidíme, že tu sú najhľadanejšie kľúčové slova všeobecne. Vidíme, že tu kráľuje Wordle, čo je tá zábavná aktivita, ktorou aj moji kolegovia niekedy márnia čas po obede a v dobrom slova zmysle a potom sú tu ďalšie veci ako najhľadnejší ľudia, prípadne športovci, herci, zápasy a tak ďalej. Tak ďalej je tam toho viac, keď si pozriete ten, ten link, ktorý je tu dole opäť na slajde. A toto isté sa dá potom pozrieť pre Slovensko. Vidíme, že čo hľadali ľudia najviac. Uh, akých ľudí hľadali najviac. Čiže vidíme, že sú tu rozdiely oproti globálu samozrejme. U nás tuto sú herci, športovci a pri zahraničných Putin prekvapivo. Um, no a to isté potom tu vidíme aj pre Česko, čiže vidíme tu aj rozdiely medzi dvoma trhmi, či sú tam nejaké a určite sú, takže veľmi zaujímavá štatistika dá sa z toho vydedukovať aj možno, že správanie nejakej spoločnosti. Zopár typov na články, tie nie sú novinky, ale prišli mi natoľko dobre, že som neodolal, že ich s vami zdieľam. Prvý je od môjho obľúbeného autora, ktorý sa venuje UX, uh, Ilinčeva. Vždy zabudnem jeho prvé meno, tak budem ho volať prieziskom. Dúfam, že to nebude berať negatívne, ale myslím si, že náš webinár nesleduje. Takže <kým> poslednom newsletter, ktorý som čítal, spracoval 15 druhov AB testov a to, kedy ich použiť. Ak ste niekedy uvažovali o AB testoch, čiže testovať nejaký napríklad formulár alebo nejaký nákupný proces pre zlepšenie miery konverzie, tak oplatí sa ho určite, odporúčam si ho prečítať, pretože dáva tomu celý kontext, je to veľmi komplexné o tých AB testoch, zároveň veľmi ľahko pochopiteľné. Tu je ukážka jedného z výskumov, ktorý citoval, kde bolo ukázané, že aké rôzne varianty bannerov testovali. Toto s tým autom, čo by ste možno nepovedali, je ten výťazný, ale ako bolo vidno, ako sa zvyšovala miera prekliku pri jednotlivých verziách, čo tam doplnili, aký kúsok textu napríklad tam špeciálne ukazovali. Že pridať sa 2 miliónov američanov, ktorí hľadali tú najlacnejšiu cenu poistenia auta, potom to isté skúšali. Namiesto Američanov tam dali Kalifornianov a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže, no a ten článok ma zaujal kvôli tomu, že tam je vysvetlené, na čo sa dajú jednotlivé testy použiť, ktoré sú nezmyselné pre weby bežnej veľkosti, povedzme, že keď nie ste bazoš, že máte zabudnúť na to. A zároveň sú tam aj ukázané AB testy, alebo teda takéto UX testy, ktoré som ani nepoznal doteraz. Prvé sa volali falošné, prvý test sa volal falošné dvere, to znamená, že keď chceme, máme nápad na nejakú novú funkcionalitu alebo novú kategóriu na webe a tak ďalej, bez toho, aby sme ju ešte chceli programovať, investovať čas, tak môžeme aj na tom webe niečo také zavesiť a skúšať, koľko ľudí bude na to klikať, koľko ľudí o to prejaví záujem. To je prvé, čo ma zaujalo. Druhé, čo ma zaujalo, nazval Ilinčev, existenčný test, ak máme nejaký web a máme tam už dlho nejaké veci a už e, ani nevieme, či ich tam treba, môžeme tie veci odstrániť napríklad nejaký bočný banner alebo Heureka hodnotenie e, Shop roku, alebo čo to tam bolo, nejakých spokojných zákazníkov a uvidíme, aký to má vplyv vlastne na konverzie, čiže odporúčam článok od Ilinčeva, ktorý tam je opäť nalinkovaný a ešte jeden článok zaujímavý, ktorý je od, od e, Lesa Bineta, ktorý teraz v tejto dobe inflácie, krízy a tak ďalej pojednáva o tom, ako by mohli značky reagovať v marketingu. Um, hovorí veľa aj o cenovej elasticite, ako si nastaviť ceny, či dávať zľavy, ale aj o tom, ako by sme mali vlastne reagovať na to v marketingu. My, keďže sme výkonnostná agentúra, tak nás potešilo, že, že menej bullshitu v odzovkách a viacej naozajstného biznisu a sústrediť sa na výkonnosť. A tento citát, že sme žili v zlatých časoch, e, kde sme mali nízku infláciu a peniaze boli zadarmo a to teraz skončilo, čiže treba sústrediť opäť na biznis, výkon a niektoré aktivity prehodnotiť. Odporúčam článok najmä ľuďom, ktorí v marketingu uvažujú aj tak strategickejšie. No a ešte jeden zaujímavý, ktorý e, podľa mňa pre tých, ktorí majú tendenciu reklamy, ktoré už raz bežali vypínať, respektíve prerábať, alebo stále tvoriť nové a nové, tak štúdia, ktorá je tu nalinkovaná, ukázala, že efektivita časom väčšinou nevyprcháva, keď je ten spot dobrý. Určite viacerí z nás, pamätáme si, reklamný spot Kofoli, ktorý beží, ja neviem, koľko rokov už po sebe, ale stále funguje, zdá sa, keďže ho stále spúšťajú a tu je na grafe ukázané, koľko dní až po 7000 dní od prvého uvedenia spotu a aká je, ja neviem presne, ktorá metrika to tam bola, ale aká je vlastne efektivita toho spotu, vidíme, že viac je stabilne funguje. Takže že mňa z toho inšpirovalo len to, lebo už veľakrát som zažil aj pri komunikácii s klientami, že nejaký spot bežal mesiac alebo dva a už potom nemal bežať, lebo už ho všetci videli predsa. Takže to vôbec nie je zlé, lebo tam sa tie metriky za ohľadom zapamätateľnosti a rozpoznateľnosti, priaditeľnosti toho spotu k tej značke zvyšujú tým, keď ho opakujeme viacej. Poďme k tej téme, ešte máme 5 minút, dúfam, že to stihneme aj s tým kvízom. Trošku som asi dlhšie rozprával, lebo som mal príliš veľa noviniek. Naša téma na dnes, ktorú sa troška hĺbšie do nej zahlbíme, je umelá inteligencia a kladiem si otázku, či ju budeme pri práci v marketingu používať v ďalšom roku už aj dennodenne. Možno ste zachytili, posledné týždne sa roztrhlo v rece z veľa príspevkám na LinkedIne alebo na Twittery alebo neviem, ktorú sociálnu sieť sledujete. A veľa ľudí zdieľalo rôzne obrázky, ktoré vygenerovala umelá inteligencia alebo nejaké kúsky textu, ako komunikovali s umelou inteligenciou. No, nebudem do detailu vysvetľovať presne, ktoré e, slúžia, ktorá, ktorý AI tool slúži na čo, ale ukážem veci, čo som detekoval ja, čo som si všimol. To je prvá ukážka ako agentúra Triad, s ich dovolením toto zdieľam, využíva umelú inteligenciu na generovanie obrázkov. Toto dokáže urobiť robot, keď mu zadáme nejaké inštrukcie, napríklad potrebujem obrázok dievčaťa, ktoré stojí pri okne a pozerá na mesiac, naťahuje k nemu ruku, toto dokáže umelá inteligencia vygenerovať, vytvoriť uh, za pár sekúnd doslova. Prípadne tu sú ďalšie ukážky toho, čo Triad používa v storyboardoch. Čiže keď vymýšľa nejakú a ide ukázať klientovi, ako to asi bude vyzerať ten spot, tak použije umelú inteligenciu. Nepotrebuje už pri tomto, uh, aby grafik to reálne nejako kreslil alebo podobne. Čiže... To je prvý príklad zaujímavý, tu je tých ukážok viacej. Toto je ukážka možno, že z kampane Meeting Zombies, čo robili pre Slido, neviem, ale takto to Martin Voska prezentoval na konferencii. Vidíme tu viacero, ukážky, viacero ukážok, niektoré môžu, keď chceme, môžu byť ako keby kreslené rukou alebo ceruskou, niektoré môžu byť ako rendere, čiže nejaké, nejaké vyrenderované, nejaké vizualizácie, niektoré môžu byť plus minus takmer fotorealistické, vždy to má stále nejaké rezervy, ale určite že veľmi inšpiratívne pre ľudí, ktorí potrebujú rýchlo niečo vytvoriť, či už niečo, čo majú ako predstavu v hlave, alebo niečo, čo dokonca ani neexistuje, ako tu je toto kreslo, s, s gamerské kreslo z klávesnice alebo z čoho. Čiže veľmi dobre. Martin Voska z Triadu o tom napísal aj článok na ich blogu, respektíve nenapísal, ale požiadal. Inú, um, in, inú umelú inteligenciu, konkrétne čet uh, GPT, ktorú ste spomínali viacerí v úvode ako jednu z tých najväčších noviniek, nech napíše článok na tému, ktorú tu zadal. Čiže uh, celý článok napísala umelá inteligencia a nebol úplne, že hrozný. No a o tejto textovej, ktorá mňa zaujala ešte trochu viacej ako tá Druhá, to prvé bolo Mid Journey, ktorá dokázala generovať obrázky. Nie je jediná je ich viacero, ale ďalšie nebudem spomínať. Ale táto ďalšia umelá inteligencia od OpenAI, e, ktorá vlastne sa sama seba definuje ako konverzačný chat, umelá inteligencia, dokáže s vami konverzovať, e, čiže sa s vami ako keby rozprávať a reagovať na to, čo píšete. Viacerí marketeri aj poprední slovenskí ako Michal Pastier ukazovali možné využitie, ako dokázal Uh, tento robot, poňom skontrolovať text, prepísať ho do nejakej um, natívnejšej angličtiny napríklad. Alebo tento ma zaujal, tento príklad, kde človek požiadal umelú inteligenciu chat GPT, nech mu napíše, uh, nech mu napíše odvolanie, keď dostal pokutu za parkovanie, lebo len si pomýlil ešpezetku, uh, ktorú písal do nejakej apky. Umelá inteligencia tu to odvolanie napísala, tak toto vyzeralo a ten príslušný úrad mu ju prijal, čiže mu pokutu odpustil. Takže e, zrejme bola good enough na to, že dokázal aj úradník s ňou e, naložiť s tou žiadosťou. Tu je e, ukážka, že ako dlho trvalo nabrať 1 milión používateľov rôznym službám, ako Netflix, to bolo niekoľko rokov, Spotify niekoľko mesiacov a chat GPT, tá umelá inteligencia, tak trvalo 5 dní, kým získala 1 milión používateľov. To len na margo toho, že aký to malo ohlas v prvých dňoch. Dokáže táto umelá inteligencia písať aj báseň, ktorá nie je úplný odpad, ako to vidíme na tomto, báseň o Elonovi Maskovi a Twitteri. Prípadne dokáže vytvoriť aj scenár pre film, ako tu vidíme, scenár, tu je zadanie pre umelú inteligenciu, napíš mi, scenár pre hororový film ktorý sa deje, odohráva na oil rig, to neviem, to je asi nejaká olejová plantáž alebo čo. A toto všetko chcem vedieť, titulok, tagline, kľúčové postavy a, nejaký dej a tak ďalej. Tu je výsledok, nebudeme to tu preberať, len vyskúšajte to pokojne. Dajte do Google chat GPT OpenAI a dajte tam dva kliky, sa registrujete a skúšate, hrajte sa. Tu je ukážka, ako chcel, aby mu vytvoril aj fyzický vzhľad, vzhľad tých postav, ktoré v tom filme sú. A toto len nalial do tej druhej umelej inteligencie Mid Journey, ktorá mu vytvorila normálne fotorealistické obrázky tých protagonistov toho filmu. Takže wow. A ďalší príklad použitia tejto umelej inteligencie chat GPT A tento človek, ktorý to robil zadal, nech mu napíše recept na nejaké konkrétne jedlo však šuka, neviem čo to je potom chcel zjednodušenú verziu, potom chcel zadanie pre ďalšiu umelú inteligenciu, nech mu vytvorí e, obrázok toho jedla a potom požiadal tú umelú inteligenciu, nech vytvorí HTML kód web stránky, ktorý keď použil, tak tá web stránka normálne vyzerala takto, normálne sa dala používať. Čiže všetko bez toho, že by musel prstom pohnúť ten človek, okrem toho, že zadával príkazy umelej inteligencii, tak dokázal vytvoriť web stránku s dvoma receptami zmysluplnými. Tuto sú ukážky už pre reálne využitie v marketingu, kde chcel tento človek nech vygeneruje catchy, čiže nejaké putavé nadpisy, ktoré budú mať dobrú mieru prekliku na topik, čiže tému či, n, najlepšie plemena psov. A tu sú 5 titulkov, ktoré vôbec nie sú na zahodenie a keby ich napísal ktorýkoľvek copywriter, tak asi ho kvôli tomu nevyhodia. Čiže tu, keď chcel niekto trošku rozšíri a nech sú viacej unikátne, tak rozšíril chat. A keď chcel kľúčové slova kvôli SEO na petfu, tak napísala inteligencia. Takže uh, zaujímavé boli ďalšie úzkej si tu tento človek Cyrus Shepard chcel, nech mu napíše zmluvu medzi jeho firmou a inou firmou, ktorá bude poskytovať SEO a tá zmluva nebola najhoršia, ako ten človek kedy v živote videl. A to ešte používam opatrný slovník. Tu je môj kolega Andrej, ktorý chcel, nech mu napíše umelá inteligencia argumenty, um, ako by mohol využiť plastický chirurg Instagram vo svojej marketingovej strategii. Tie argumenty dávali zmysel, dali sa použiť. Ja som tu skúšal, nech mi dá tipy na putavý názov prezentácie o výkonnostnom marketingu v roku 2023. Opäť vôbec by som sa za, za také názvy prezentácie nehambil ani ja. Tu je ukážka, že to funguje aj v našich jazykoch, ako napríklad v češtine. Pavel Unger chcel meta description, čiže metapopisok nejakej konkrétnej stránky. Ten metapopisok vôbec nebol na zahodenie. Uh, takže dá sa použiť aj týmto smerom. Uh, keď chcel Pavel Unger článok späť s 500 slovami na tému budúcnosť SEO a, a AI, tak ten článok vôbec nebol na zahodenie. Keď chcel mi to trošku prekrýva, tu tento zoom rozhranie, takže nevidím, čo tam presne písal Pavel Unger. Uh, keď chcel, aby vysvetlil Uh, chat GPT, ako sa robí analýza kľúčových slov, tak ten postup bol úplne správny, ten, čo vlastne tam uh, chat GPT uviedla. Uh, pýtal sa, čo ďalej, na tom je pekne demonstrované to, že táto konverzačná AI si pamätá všetku tú komunikáciu, čo ste v tom jednom vlákne s, s týmto túlom mali, takže uh, dá sa s tým normálne aj konverzovať takýmto spôsobom. Zajímavé bolo, keď Pavel dával na Twitter, na Twitter že ukázal to, čo dokáže chat GPT dvom skupinám, copywriterom a SEO ľuďom, tak jedni boli skôr odmietaví, to boli copywritery, kde asi už troška je tlak na to, respektíve troška to im dvíha tlak, že, že mm, možno, že to sa cítia trochu ohrození takýmito vecami a SEO ľudia, ich reakcie boli nadšené, hľadali možnosti testovania a tak ďalej. Že sa to reálne využíva, veci ako umelá inteligencia, aj v, v reklamách, a už aj na Slovensku dôkazom je spod, ktorý ste určite zachytili s Juliusom Satinským, ktorý využila slovenská sporiteľňa, reinkarnovala jeho hlas pomocou umelej inteligencie z Ukrajiny, ktorá sa volá Respeacher, alebo Respeacher, Respeacher proste, a na to, že vygenerovali jeho hlas, Veľmi zaujímavé, keď si o tom budete čítať tu v týchto zdrojoch, ktoré uvádza na slade, kde je popísaný celý proces, ako museli využiť herca Michala Hudáka, ktorý najprv nahovoril dikciou satinského niečo. Umelá inteligencia sa predtým musela naučiť po slovensky, potom musela napočúvať veľmi veľa satinského hlasu a potom bola schopná vygenerovať hlas, ktorý ani jeho dcera nerozpoznala, prišiel jej totožný s hlasom jej otca. Dávam do pozornosti aj reláciu Zuzany Kovačič-Hanzelovej v jej podcast alebo aj video, tu je, tu je YouTube Embed, s pani Jurikovou zo Slovenskej sporiteľne, kde sa rozprávali aj o etickej rovine tohto celého. Ja to tu rýchlo preklikám, aby sa nám to tu nespustilo. A, dobre, a celé toto tu zakončím tým, že existuje katalóg Future, Futurepedia, kde sa dá tých nástroj, tie nástroje umelej inteligencie sa dá tam pozrieť, je ich tam niekoľko desiatok minimálne, čiže nie sú len tie, ktoré som spomínal, je ich oveľa viac na rôzne účely. Potom ma tu pobavilo ešte to, že Martin Gulák dával do skupiny marketérov 10 trefných dôvodov, prečo si myslím, že umelá inteligencia nenahradí marketérov a spravila to sama umelá inteligencia, napísala, že prečo sa ešte nemusíme bať, ale zároveň dávam do pozornosti, že som videl niekoho, kto požiadal umelú inteligenciu, čet GPT, nech napíše prejav pri, pri, pri príležitosti ovládnutia ľudstva uh, umelou inteligenciu. a teda napísala to, tá, napísala to ten tool. Takže uh, veľmi to bolo zaujímavé, inšpiratívne, no a... Uh, ja sa pozriem na vaše otázky, tak jedna tu je len poďakovanie a druhá je impresie Facebook versus návštevnosť na webe. Ako je toto v súľade s GDPR? Či vyhodnocuje len CTR zo serpu na web a už ďalej nerieši počet userov? Z toho, čo som pochopil v tom návode, tak vlastne funguje to tak, že si len nastavíme segment ľudí, ktorí prišli na web z Google, čo je normálne vidno aj v Google Analytics. No a týchto ľudí... Uh, si Facebook spáruje vlastne s ľuďmi, ktorí videli reklamu. Čiže takto nejak to funguje. Ten návod nie je komplikovaný, odporúčam pozrieť. Neviem, ako to je súhľadne s GDPR, nie som odborník na GDPR. A... Ale možno, že je vaša otázka zmysluplná, naozaj ne, neviem detaily, ako to presne funguje. No, otázky sme prešli, a tu časovo som preťahoval o 7 minút a ešte chcem dať kvíz, takže tí, ktorí sa chcú zapojiť a získať ľavou poukažku, tak ešte poprosím chvíľku strpenia. Hneď nazdielam druhú obrazovku a štartujem kvíz. Myslím, že by ste to mali vidieť. Postupne sa to nabehne k klasickú. Chceme a keď sa chcete zapojiť do kvízu, tak choďte na kahut.it a zadajte tamto číselko, čo teraz vidíte, 988 alebo naskenujte QR kód, alebo možno máte appku Kahoot a Počkáme zo pár sekúnd, nech som vás už ďalej veľmi dlho zdržiavať a dáme si quiz. Dúfam, že nevyhrá, uh, nevyhrá človek, ktorým som bol teraz na obede, ktorý mi povedal, že vyhral posledné tri hry a že mu to nedá sa nezapojiť, teda, ale že nie, nie jasné, nech kľudne vyhrá, ale on sám povedal, že, že môžeme jeho poukažku potom kľudne venovať niekomu inému, ale ja teda dám ju jemu, keď ju zase vyhrá a máme tu už 27 ľudí, takže vidím tu aj opakujúce sa mená a ešte dáme tomu maximálne 30 sekúnd. Sú je tu, je, tu, tu dve tretiny, alebo tri štvrtiny, teda tri štvrtiny z vás, ktorí to sledujete, sú už prihlásení, tak ešte počkám 15 sekúnd. A spustím tento kvíz, ktorý má, ak sa nemýlim, 5 otázok. Dobre, tak už nikto nepribúda, tak 5, 4, 3, 2, 1, 30 ľudí tu máme, ešte jeden pribúdol teraz na konci. Poďme na to. Prvá otázka. Ako ďaleko sa doskrolujeme v Google po novom bez preklikávania na ďalšiu stranu? do nekonečná, do šiestej strany, do desiatej strany alebo tak ako doteraz. Môžu možno to je trochu chytak, ja som hovoril niečo o nekonečnom skrole, ale som aj povedal, že dokiaľ sa doskrolujeme, tak uvidíme, troška si pridáme hlas. No do šiestej strany väčšina z vás to zachytila, tak to som veľmi rád, na prvom mieste je Kuby pred Zlaticou a Laurou. Ako je to na Facebooku? Už aj v Google si môžeme pozrieť reklamy konkurencie. Je to pravda, alebo nie je to pravda? To je, má to vždy takto pobaví, ako to už presne viete, že treba čo najrychlejšie odpovedať, nielen správne. Takže už tie odpovede pribúdajú naozaj rýchlo. Budeme tu to za moja vlastná fotka. No, takže ešte jedna sekunda, ale už všetci odpovedali. A všetci správne, výborne. A Kuba je stále na prvom mieste. Aké slovo, aké slovo ľudia najviac, najviac hľadali globálne na svete v roku 2022? Ukraine, Johnny Depp, Wordle alebo Queen Elizabeth. Čo ľudia hľadajú globálne na svete najviac? Wordle. Tak. Laura na prvé miesto. Štvrtá otázka. Ktoré meno hľadali ľudia na Slovensku tento rok najviac? Vladimír Putin, Dualipa Kráľovná Alžbeta, Juraj Slavkovský. Teraz si uvedomujem, že to možno že je také, že ja neviem, absolútne počty, ale Slavkovský podľa mňa vyhral, lebo som videl článok k tomu zverejnený, ale z toho slajdu to nemuselo byť zjavné. Ale nevadí. Určite sa Laura nehneva, keďže je stále na prvom mieste. A poďme sa pozrieť na poslednú otázku. Ktorý názov umelej inteligencie som dnes ja nevyslovil, nespomínal? Dali dva, ChatGPT, MidJourney alebo Respeecher. ktorý som ja dnes nevyslovil. Bol na slade, ale nevyslovil som ho. Dali dva, tak výborne, väčšina vedela. MidJourney som vyslovil, až som špeciálne sa k tomu vrátil, podľa nej, aby som to povedal. A pódium vyzerá takto. Všetci traja získate zľavový kód. Laura je tretia nakoniec, čiže niekto by ešte predbehol. Druhé miesto Nikol. Paráda. Gratulujem. A prvé miesto A.O. No, tak to je novinka. A.O. ešte nevyhralo nikdy. Takže ďakujem veľmi pekne. Keď vám budem posielať prezentáciu, teda je, nie ja, ale naša umelá inteligencia, tak uh, odpíšte tí, ktorí ste vyhrali a prvý traja dostanete zľavový kód na nákup v Martinuse, čo ešte využijete podľa mňa aj na Vianoce. Ja som tu dnes bol v takých bojových podmienkach, lebo sa vzťahujeme, naša firma, takže už mám tu iba takéto rozobraté skrine za sebou. A ďakujem veľmi pekne za pozornosť, toto je posledný webinár, verím tomu pevne, že tento rok je to posledný webinár, ktorý mám, nie že ma to nebavilo, ale už ich bolo celkom dosť a dúfam, že sa uvidíme osobne alebo virtuálne v roku 2023, prajem vám krásne sviatky a dovidenia. Ďakujem za pozornosť.